Ahojte. 26.7.2018 budem vysielať živý webinár o pletení košičkov z Pedigu. Takže sa zaregistrujte tuto dole a tam vám príde stránka s akciou. Ja verím tomu, že ju využijete tak, jak ďalšie dievčata pred vami. A po potvrdení e-mailu vám príde stránka, v ktorej sa môžete prihlásiť na YouTube, takže sa prihláste ešte do YouTube kanála. A ešte je tam možnosť napísať otázky, čo by ste chceli vedieť o pletení košikov z Pedigu. Už tam nejaké tie otázky sú, takže si pripravte Pedig, pripravte si dna, kliešte vodu a budeme spolu pliesť. Do pletenia 26.7. večer o 20. hodine. Čaute.